Zdravím, som tu. Tvoj Bohuško, ako vždy, dneska 2. septembra, decka do školy chodia tak. Takže zdravím všetkých školopovinných, chvála Bohu, už nejsem. A idem toto. Nedeľné ráno, to bolo zas o tom, one man brk. A spálený a kokot, a do toho potom zaspal kolega. A na raňajky sme sa mohli roztrhať. Dneska dávam krátku, pretože mám prácu. Editovať video je ultra mega nášup. Sa učím, či som z toho magor. Za každý nezdar je počuť moje fuck off. Ešte že mi doma ostalo na mrčko. Ešte že z toho nesem úplný trtko. Cirkou sa škrtlo a pripalilo cíko. Tento dým vypúšťam pre teba amigo. Dni letia, času je tak málo. Robota, repro a pár hodinový spánok. Mám návod na zničenie ľudských schránok. Ak si praješ viac, daj súhlasím, áno. No ty vole kámo, plne každé ráno. Keď o pol šiestej prechádzam špitálnou bránou. Mám v hlave nasráno, alebo iba prázdno. Bohuška môže nasledovať blázon. Fakt viem, že som jasný alkoholik. Možno som kus lenivý workoholik. Za tie roky som sa v tom naučil chodiť. Keď si dám Red Bull, som nabitý jak mobil. A keď není o čom, mám rád metafory. Využívam ich už od základnej školy. Voli túto cestu, dávam aj rozhovory. Otázka dňa, koľko tá tvoja show stojí. Deň asi hodinu a niekedy aj 3. 300 na hodinu, ak by si to platil ty. Násobilka súčet a hneď máš výsledok. Viac menej je to jedno ako tento príspevok. Deníček môj milý, rúžový, ušatý. O 3.14 som trochu ustatý. Zajtra je tiež deň a v čulma čaká Eddie. Byči nebyť, nevím, stačí nebyť debil. No, toto bolo všetko za dnes. Majte sa fajn. Bavte sa a hlavne zdraví a v miery. Čau a dobrú noc. Zajtra sa vidíme zase. Čau. Thank you.